A všichni spolu, hej! Hej, pridajte sa k nám! Hej, všetky hrdla! Hej! Ešte pridaj! Hej! Elektrofonáci Sobota! Hej! Kultúráku Hebrovskej! Hej! A všetci dobrí ľudia! Hej! Ľudom je môj aktiv! A báme kúka nedá! Ľudom je môj aktiv! A báme kúka nedá! Vuelta a la vida, a vale con canela.